Pánko tam kolaboval, krcal, odpadával. Ojebávajú. Tá mladá moslimka dostala epileptický záchvat a Či tak začalo to parádne, 40 € za taxík, vlaky Cigino ma tu zebere. a z hodou okolností všetko to bolo pri mne. Tak sa to číta, či to stojí. Názor na to, že staky vyrobili zo šalátu, takže čo tu máme? Malta, vlog, pár, 1. Samozrejme, deň, kde by začal vlog, jak mekáči. Za 2 hodinky nám to letí, ideme na Maltu, už dlho proste nebol vlog, takže prečo nedajme vlog. Kola zero, on do top. A jo, ideme na to. Jedna štrada do mekáču, zrejme to. Dali sme, že Big Mac, jak to aj jedávam. Hej, hornú ženu dáš preč, nesieš kalórie. A vždycky, čo robím, pretočím to, spojím takto do takého kvázi double cheese. Čo ešte robím, dávam to bez tej omáčky, abych som kvázi ušetril kalórie. Tomu klasická voda a šalát, ten slúžek stavu teraz na to napoľujem, čo šalát za posledná večera, čo keď sa zrúti lietadlo aj s nami. Samozrejme, ideme vo lade, ale sa mi musí urobiť herpes na úbe. Neviem, za tú cigánku som sa božkoval, alebo čo. No a nebol schopný ten zovírať, dole pod fitkom a typni, že koľko. Viem, aké sú ceny. 16 €. 17,80. Ako 2-gramový krém, rozumiem, že prejdem do zdravotníctva, že to je proste iný biznis. Akože uľadné za 2-gramový krémik, ale akože vždy to stalo veľa, tak nič na to nepomôže, takže aspoň to som rýchlo naordinoval a to ma potešilo. Pokračovanie vlogu. Plán ďalej. Odstaviť auto. Milana Rastislava Štefánika. Odstaviť auto, zavolať Bolt a ideme na letisko. Ako počasie tu je, že... Že kesa, ne? No to není kasno, to je škaredé. Na Malte mám byť akože tiež nič moc počasie, taký, že 18 stupňov, slunečno. Ale verím to, že tu je pekné. 4,50 je Bolt. Bratislava žije športovo, beží stále, takže podporujeme šport. On vypadal, že chytil mŕtvych. Keď sa dosereš, bežíš. A potom... To je náš šofér, prosím pekne, Volkswagen Golf. Pavlo bude ten šofér. Počkaj, outfit check. Revízor skladvinka, čepec. Nevieme, kde je US Bolt nejak mešká. Pozri, túto kľúčenku chcel si kúpil, počkaj. Plus 1000 €, nemyslel si? Asi, hej, vyzerá to tak. Čo robíš? Nič. Prestávame sa, sa to mestí, dokumentu píš. Ten batoh je väčší ináč jak ja, takže vidíte sa, že to mestí. Pozri, tam do tej nadrozmernej batožiny ti dajú batoh, ďalších 50 €. Tetris si asi nehrával, keď si bol menší, že? Tetris? Tetris, takže tie kocky ukladáš na seba. Ne. Navčeť pretrča, no. To je pretekár. Pretekár. Sponsored by American Supplement, Krix.sk, zľavový kód KRIX10 pri objednávke. Všetci povinne. Aký mám problém, bagetku si stratil. Ja som nebral tú bagetu, je to len banán, sú proteinačku. Kde ostala? V aute? No jedine, že to bol, tu si bral. Nie. Tak v aute. Všetko si bral ty. Čo som bral? Čak, ale ja som mal len banány a ono pri sebe. Ale však som pozeral. Nehodil si to na dol pod nohy? Nie, pod nohy som vzal kameru. Potom zase to budem strihať, tam nedávaj, tam bude. No dobre, boys, už sme odštiknutí máme oni. A túto letenku, už len čakáme, kým nastúpime. A ide sa, aktuálne máme 7,48. Musím dobiť telefón, obyvačka vybitý. Ináč iPhone 17 Pro má strašnú výdrž batériou pri mne. A hej, mohli by aké pekné ženy byť lietať, lebo sedím zrovna v 14Bčku, čiže striedek a práve naľavo. Jedna voľná bruneta, tak chcem ich obeč, ak poznáš tie bars, takže... Aj tak ma vždycky najviac fascinuje, ak všetci tí kokot fotia lietadla, keby v živote nevideli lietadlo preboha. Odfotíš si aj ty lietadlo? Nie, nebudem. Podľa ma to je super nápad, nechceme. Nemáme taxík, sme zistili z letiska, že nem taxík, takže super. Videli ste cúvať lietadlo? Videl si už cúvať lietadlo? Cúvali. Tak to nej sa stalo, že som spal, ďalej sa to zgrcalo, aby sa stalo, absolútne netuším. A neviem, že boli medzi 300 obočná vytrvala letička, potom aj nevím, zrazu začali klesať, čo je normálne, netuším. Takže 20 minút čakáme,
Ešte kým dojde sanitka a potom 20 minút na Mírka, kým sa vytrepe z lieta. Názor na let. No, v živote som nezažil počas letu dve emergency situácie. Najprv, keď sme štartovali, tak jeden pánko tam kolaboval, grcal, odpadával. Počkaj, to boli dve rôzne Áno, nie. To bolo, a z okolností všetko to bolo pri mne. A teraz... Si vo strede diania. A teraz ešte jedna mladá moslimka dostala epileptický záchvat a doteraz ju oživujú. Po piči, tak začalo to parádne. 40 € za taxík, vlaky cigino ma tu zebere a... Jak vieš, že ideme sem? Ja nevím, však nevím, kde nám ušol cigáň, kde? Ojebávajú. Čo máme vaďať? Typickí cigáni. Natáčaj, teraz natáčaj. Nemal, ty sadneš za volant, počúvaj. Troškej uhni, dáme dole opierku. Uhni! Prestaň. Tento, taxík cigánsky. Aj gáč, ide nás má zebrať. Prečo si natáčal len to, jak tam karakara robil? Ešte mi to napadla cigánska osada celá. Vysratý si, jak sa robíš veľký frajer, ale však si vypol aj červený, jak by vedel, že natáčaš. To je pravda. Keby na ňom mierim kameru asi. Dobre, takže to bolo super, jaký 40 € za taxík. Ale za je to 28 km, či koľko to je. Naspäť ešte idem, so žiadnym taxíkom nepôjdem. Prestúpime 15 krát. No ešte bez sranda, keď nás odveze prízlý hotel, budem si im doťahovať. Ale fascinuje ma, že šoférujú, jak v Anglicku. Prízlý hotel? Čo ja viem, že kúkal na to. Som v živote nevedel, že na Malte sa jazdí vľavo. Ani ja. Čiže ale kúkal úplne jak vytretý, keď som úplne adresu hotela, že úplne, že kde idem. Takže názor na šoféra zatiaľ. Jazdí jak čistý kokot. Že vidno, že to nie je jeho auto, každá jama jeb. A vysvetľuješ teraz celý ten lore, čo sa v lietadle ďalší, lebo ja som najprv na záchode hovoril, že ja som myslel, že tam odpadol ten prvý, co tam je do grca, keď som šiel na záchod a si myslel, že tam natáčam švonec, som šiel na záchod aj s kamerou. Lietadle? Áno, tam vlastne najprv henten, čo bol na pravej strane, som hovoril, ten som vlastne, že zgrcal. On aj odpadol, čo som dogrcal. Nie, len sa dogrcal a čo ja viem, potom pred pristátím, že voľaká moslimka, že vraj odpadla a preto sme mali cez zadný vchod. epileptický záchvat. Cez zadný vchod vystupovali a potom výstup trval tak 20 minút z lietadla. No. Ja som videl, že to ten jeden, že on tam keby celú cestu umieral. A nie, lebo ja som mal sluchátka a on v kuse hlásil, čo pilot, že pristáte, čo tam vyprával. A potom to letadlo začalo brzdiť, šiel som na klesama a že aké núdze pristáte, že čo sa akože dielo, v kuse tam behali ľudia, potom ten doktor na konci a začal strašne tento výlet, úprimne. Takže nebolo to až tak zlá investícia tých 40 € za taxi, bolo presne, ak si povedal. Je to normálne, že výlet a poznáška cez celý ostrov. Fakultatívny, dobrý, počkaj, ak si dal. Fakultatívny. Ale ozaj nás vedie cez celý ostrov a ešte 13 minút. Ale fakt, že cez celý ostrov, že kompletne. Ja som hodím screen mapy, že proste tu je letisko, tu sme my a fakultatívny výlet. Aj Sydney ide se mňu. Biehajú na tú pojebanú, skurvenú, vyjebanú bagetu, ktorú si nechal v mojom aute, ktorá tam za tie 3 dní či 5 dní zhnie, rozkvitne a rozmnoží sa. Teraz by som ju zožrala aj s tým obalom. Rýchlosť zabíja. Ne? Čo tu máme? Lebo ak to je zákruty, tak vážne tu gáča s nami ide práva, zľava. Pozri, za 40 € máš výlet po celom ostrove, máš tu ešte onú horskú dráhu. No banána. A toto ešte rýchlo zbesilo. Ináč, že letenky stáli 42 € na osobu, tam aj späť. Tam bola, videl si tú značku, že pozor, dikobrazy tam bolo. Dikobraz? Áno. A taxík stál 40. Dobre, v podstate. Ale to je len jednosmerný. Vlastne drahší bol taxík letenka. Nestáli letenky 42 hore dole, ty si odkiaľ? 84 sa platilo. Deleno 2. Čo ti jebe? Ty si odkiaľ vážne z Lambatáru? Tak 80 minimálne na osobu, to nemohlo byť. Nestáli. Môžem to pozrieť, stavme sa. Kedy som to kupoval? Čo je teraz? Niekedy v marci, áno, v marci som to kupoval. Pozriem výpis. Vypadá to veľkolepo. Vlastne akože... vyzerá to, že KSN. No otvor! No! Kde je večera? Tak sa pozri. Fú! Super, spoločná posteľ. Tak to je iná večera. No a čo? Lepšie, aj káva. Akože izba vypadá dobre. To si váš idem dať túto večeru. Pozeraj ešte výhľad. Trošku blesku, balkónik. Imagine backshots here.
Bez toho musíme splniť taký side quest na dnešok. No čo? Posledná večera. Izba cool, posteľ cool. Zrkadlo. Kúpeľný som ešte nebol. Čau. Po piču záchod, akože pekný hotelek. Môže byť, ja som spokojný celkom. Bohom požehnané ráno prajem. Pozeraj ten výhľad. Napríklad ešte ma prekvapilo, keď sme došli. Však tu majú tie americké zásuvky. No. Napichol som tam oný. A že to nejde. A tu je switch. Ja som zapodošiel, ale som zapichol do USBčko, však tu je switch vlastne na to. Neviem, jak to fascinuje, keby si prvý raz videl kameru. Komu voláš? Na číslo. Tu nás pokladné nehovorí. Hej. Na WhatsApp volaj. Vlastne, ty si majiteľ Krik Station, že ty si to môžeš dovoliť takéto. Na WhatsApp volám, ale to by niekto musel vidieť. Toto zoomovacie zrkadlo. Hneď sú černé dole, hneď tam pochodujú. Hej, ten čo je vypustený vzadu, tam kde robí. Čo nevidíš, že tam napustený jeden? Len ten tam cigánko robí. Ale čo máme na raňajkové menu? 3 omelety, slanina, 2 párky, šunka, sír. Ale ide som nenašiel kečup, to ma celkom sere. Som extrémne zvedavý, že jak sa akože udržím v diete, pretože teraz som mal akože 5 omelet, teraz tu mám veľké celozrné ceravé, dajme k tomu. Ako bude to sranda. A tu akože vedúci, ja neviem, už môj kalorický priemysel v raňajka, ja neviem, ďalšie koláče zebral, 30 párkov, 40 kg vajec, ako bude to sranda, takže ako vyzerá tá forma, ale nechcem to prepáliť, ale proste chcem si to jedlo užiť, ale asi viac pohybu tam dáme, netuším, ako to dopadne. Došli predplatíš si cloud a napromptuješ to počas raňajek a urobíš to prácu. Si neviem, prechádzame sa tu, ja som sa stratil v tom hoteli, strašne veľké to tu je. Hello! Výhľad na wellness KSN. Myslíš, že to bude happy end masáž? Opýtaj sa tak na Lanzarku. Sú aké liečivé kamene. Sú kamery? Jedna iba na tebo kamera, ty skús. Pozri sa hen tam, jedna, dva. Ďalšia v ruke, kriminálnik. Myslíš si, že Na recepcii je s plachtou a wellness je, že od 8 do 10, že non-stop. Tak sa môžeme ísť máčať. dobre, však prvom Sauna, Turkish bath, všetko. poďme do potravín kúpiť. Vodu zehnať, lebo tu nie je trošku pitná voda, čo trošku problém. Kde ideš? Je, jaj? 1,70 €, celý kartón 8. No. U nás vlastne stojí bez tej jednotky, ne? No, tak voľako. Ale majú tu závod, či tu máš sloník, operačníky. Fitček. Vnútri také Župa, atrium, tam plavky, palmy papučky. vnútri nasadené, pre nové. No však Kasana. si myslíš, že v tom wellnesse nebude normálne nejaký... Že zákaz natáčať? Nie, Čo? dispenzor, kde si môže načapovať vodu. Zistíme. Tak to by mohlo byť, nie? Keď tak tu miniem tak 300 € na vodu. Keď sme dali 40 za taxík, tak to je podľa mňa jedno. American Supplement, zľavový kód Chris 10. Prevaloval teplo, zima, furt volačo, kriky. To je paplón, normálne paplón. Ja keď sme boli v Tatrách. Ešte mi napadlo, že, pozri, že natočíš, že tento shaker, že dáme plný vody No. a vlastne detálne ho hodíš do bazéna, ale to bude detail No. a vlastne bude sa potápať a tam, že vieš, že nenechaj svoj progres potopiť A ja sa vydarujeme ťa Aquaman, že huš, keď chceš nie, že toto, že Amerika to povedal, že nenechaj svoj proste akože Nechaj utopiť svoj progres. no niečo také, hej, a potom, že American Supplement, výživové doplnky. že pa pa para pa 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 c. Kedy to začne? Našli sme fitko, je to tak 10 stupňov preklimované. This machine currently service apologize. Čo to je? Kladka, predkop, zákop. To ja neviem čo je, sú ramena, tam je chrbát. Kladky, pás, ktorý nefunguje. Tu akože čo je, to je sparingová zóna. Otopet, lavička, jednoručky. Pohoda, akože len keby tá klíma nejde tak extrémne, by to bolo fajn. No, teraz je plán taký, že ideme okolo tých stolov bufetových, lebo to je veľká konferencia, ale čo ideme schmatnúť, čiže pôjdeš len dole. A už to dali preč, ale je tam tá voda, je tam voda. Už tú vodu musíme zobrať. No, poďme. Ideme, misia.
Kávu či jebe. Však ale káva je to... Robí to. No rýchlo, daj kávu. Robí, dá? No dávaj. Kávičku zadarmo, fajnovo. Ideš ven, proste vážne výrivka všetko. A zrazu si, že kokot na púšti. Aj henta zrúcanina. No čo, jak to tu hodnotíš zatal? Výhľad parádny, podľa mňa. 11 z 10. Ja si myslím. Čiže teraz fascinuje. A to vlnobytie. Čo teraz unesený? Chopaté nohy, slečny černošky. Má chopačné nohy, jak ja, alebo... Chopačné nohy je... Hej, moje chlopy na nohách sú proste blond. Sú pozrieť. Počkaj, ja pokračujem vo vlogu, však ale sú použité plachty. A šli sme aktuálne saunový priestor. Tam je sauna. A načo je tento? Pozri tu, jaká epic sauna. Pozri. Krásne. A tento chobot tu je načo na tých dverách. To je švonec veľký. Poťahni ho. Švonca. Kilo je ten výťah. Či koľko tam je? 1000. Green time. Čo znamená tieto zóny? Solaris je restaurant. Vtedy tam býva najviac ľudí, vidíš, keď sa chceš nájsť. Profi storku si spravil. Čo sa dá robiť na Malte? Napíšte, lebo neviem, čo robiť. Sejbel, čo viac si prijať? Ukáž outfit. Semír Gerka, pobrežná hliadka dneska. Semír náhodou v nejakom Kobre 11. No však ale on mal také okuláre. Vlastne A pobrežná hliadka? Za chvíľu výlet do Turecka, chlapci, lebo už kúty mám do pol hlavy. Prečo mám také veľké kúty? Ukáž. Čo si mi dal za genetiku? Po starom. Čiže lehen kúty do pol čela, 20-tke. Za týždeň mám 22 rokov, no respektíve za 9 dní. Koľko zlatý narodeninový vlog spravíme, Vlade, poďme piť. Takže pokračované vlogu, snažíme sa nájsť hin potraviny, pretože, čo je úžasné, nemáme tu obed, sú len raňajky a večere a už došiel hlad. Takže ty si myslíš, že tamto sú potraviny, hej? Áno, samozrejme, nevidíš tam rybičky, aha. Rybičky. Áno, do akvária. A ideme krížom cez útes. Krížom cez útes si jak úplný kokoti. Vyzerá to vážne, ako taká osada, taká westernová. A kde sú všetci? Čo nie sú černí, sú zalezení, to až v noci vyleza. A máš pocit, že 18 stupňov, ja mám pocit, že je 30 stupňov. Ne, ale už som zhorený. Však so sebou na terasu, ne? Si sadnúť? Áno, si nevypiť štvrtú kávu dneska. No čúvajte, moji zlatí, update do vlogu, ne? V Trne Mečiel na obed do reštaurácie a už teraz, keď došli, tak tu vypráve čo voľaký, neviem čo, gaming volá čo tu je. Dojeme tam dnes nabaja proste voľaké sendviče a Gáči dojde, že či sme proste z tej skupiny hracej. A ja že čo? Toto je čašník a že to je vlastne súkromná akcia, len pre henty a nevím čo, ja že aha. A že čo s tým, že no tak to si môžete zobrať vlastne tam pre nich, takže toto je môj obed dneska. Ale vidíš, aspoň volá, čo som vyfašoval a kávu s vodou. To je reštaurácia. Tak súšek, tam ideme, ale už dobrý bol ten sendvič. To bol losos? No voláš také. Aj takýto kaktusov McQueen nabúral, áno. Jako, takto vypadá ten hotel, kde bývame, hej. Trošku ďalšie perspektívy. Potraviny. Po piči. Malaký hrdzavý karaván, tam je veľké jedlo. Taký bežný market by som povedal. Podľa mňa hygiena je, že 10 z 10. Banána, poďme. Či jebe? Čo? Že tu je 40 banány. Čo si čakal, v Lidle 90? Nie, tak som čakal kurva, že tu budú 20 centov, však Aj. opičky tuto si len nazbierajú, nie? A teraz mi volá do povedzte, kde piči to som. Jako, ja chápem, že sme na tej severozápadnej strane Malty, ale tu fakt je, že hotel vzadu a nič. 6613. Nie, kaviárne, pláže, všetko tu mal. Tako je to zase nevýhoda, že sme proste v strede ničo, že to je úplne proste na okraji. Ale rezort je super, len nič tu není. Len do mesta treba ísť boltom alebo busom. No. To je 100% definícia. Čiže rezort po piči, ale sme piči. Áno. Tak by som. To bude oné názov videa, že Malta, rezort po piči, ale v piči. Máme tu obed, takúto pizzečku. Tu parmezán z noh postrúhali, čo máš v cestovníky s hovedzím. S nedopapanou pizzou, čo urobíme ako správni Slováci. Tak už budeš hladný ako kokot, To je pravda. čo budeme potom kupovať. Všetci budú vedieť, že si bol na Malte za 3-eurové šlapky, keďže to je sa A či sú aj rozpadli. biele, vieš, lebo Malta je biela. No tu je viac čiernych podľa mňa. Kto sa nekúka, zober tú magnetku alebo kľúčenku, zoberiem voľakomu.
čo mám zobrať, ale však za keď pôjdeme do mesta, tak tam... Ale však tu zeber zadarmo, nekúka starý. Kocúry sú tu. No ukáž, čo si nakúpil. Banda schua, Malta šlapky. A neboli také drahé, Za 3 €. To Maldy bola, že nie sú také drahé. Názor na bazén. Čo? Nerob! Poď nám urobiť oni. Na šlapky, poď. Čo mám robiť na šlapky? Tak nohy natočíme na OnlyFans. Šlapky sú jaké? Čo hovoríš na Malta šlapky? Také mekučké, také gumené. Kúkajte sem, čo vám ukážem. Normálne vec, ktorá mi zachráňuje celú školu. Cloud.ai. Sme z večera zebrali trošku syrečku, jablka, salámek. Tými wine barami než obrovskými diskotékami v štýle Ibizy. Takže ideme na Ibizu, či na diskotéku, čo tu ideme robiť? Ty si povedal, že toto je disco na ostrov. Tak na Maltu sa chodí aj kalik. Však. Vedľa máme volaky. Nezhorel som moc, ne? No, pokračovanie vlogu, deň 2. Kde ideme teraz? Teraz ideme do Modrej. Na loďku, do Modrej lagúny.